tých ľudí. Veronika, ďalej musíš prejsť. Áno. A teraz úsmev do kamery. A nejaké tance medzi tým. No. Mária, musíš do záberu. Áno. Mária, ono bude zapnúť, Mária. Ja už to viem. Ja sa spárim, počkaj. Mária, tvoja sestrovka je Mária, nepúchajme, ja som skoro mala. Počkaj, správne detail. Detail. Áno. Počkajte. Dámy a páni. Počkaj, Veronika, ukážem ti, ako to mala zahrať, hej? Nie. Na ramok. A teraz počkaj, medzi ľudí, hej? Nevidno ťa. Mám ho, stále ho mám. A teraz nie je. Dajte do nej do kabelky. Slavnostné odovzdávanie. Úsmev. Áno. Verona, toto nemusím ukazovať. Áno, ja pozorujem. Poď mi to tam daj, pre Boha. Počkaj, to musíš zahažiť. Počkaj. Nemodruj sa mi do toho. Daj to tam a už. Prosím ťa. Rýchlo už! Môže. Teceková. Počkajte, to je z druhej strany? Ale tam musíš ďahrať, víš? Aha, tak vôbec nebol z druhej strany, ale my si tak seri. Mária, neser a dávaj. A ja sa od z druhej strany. Ide to tam. Ale